čo je? Sifo, tak toto si prehnal. Myslím nám z domu veci. Neuškodilo by sa nastaviť pasce na zlodejov. Veď ja som nič neukradol, ja som si prišiel iba pospať. V mojej posteli. V mojej posteli, spal som na gauči, ja som kompletne dolámaný. Mohol si sa spýtať, toto je moja izba, zabudol si a tam mám aj cedulku vstup zakázaný. A kde si mám akože pospať? U Dory. Fifo, prečo ti tak vadí, čo? Prečo? Konečne mám tiché miesto na učenie a nenechám si ho vziať. Ale ja som tvoj brat. Iba pokiaľ sa nezdržuješ v mojom teritóriu. Tam brata nepoznám. Ale Fifko, Fifi, veď my sme sa...